Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Nech sa páči, odložte si. Ja som prišla na rozhovor. Aj nevadí, aj tak si odložte. Ako poviete? A to je všetko? No dobre. No, nech sa páči. Dobrý Čo deň. vás privádza? Pán doktor, ja by som sa vás rada popýtala na to, čo teraz vonku beží, chrípka, chrípkové obdobie, ako sa chrániť, čo to tá chrípka je a tak ďalej. Jasne, takže na ovoc najprv niečo o tej chrípke povedzme, nech to máme viacej jasno. Chrípka po našom influenza je vírusové ochorenie, spôsobuje ho RNAčko z rodu Otomyxoviridae. Pokiaľ ide o výskyt chrípky, vyskytuje sa v dvoch fázach na severnej a južnej pologuli vždy 6 mesiacov po maximálnom slnečnom svite. Pán doktor, mohli by sme trošku menej takej tej odbornej tematiky a skôr prejsť k tomu hlavnému gro, ako sa chrániť pred chrípkou? Pokiaľ ide o chránenie sa pred chrípkou, v prvom rade by som odporúčal také hygienické záležitosti dodržiavať, ako treba zneoblizovať kľúčky pánovi riaditeľovi alebo tak, alebo v šenku nedopíjať piva, to je mimoriadne. No a obzvlášť nebezpečné napríklad oblizovať priateľku spolubývajúceho, ktorá ho čaká, kým sa vráti zo školy, lebo on sa z tej školy môže vrátiť a potom sa to spojí aj s takým, dajme tomu, že traumatologickým ochorením. Už vieme, ako to teda môže byť. A napríklad také riťolezectvo v tomto období praktizovať asi tiež nebude veľmi... Čo sa týka rektálneho skialpinizmu, tak ten je všeobecne nežiadaným aktom a samozrejme môžeme sa nakaziť čímkoľvek v tej riti, lebo keď sa niekto strčí do riti, už sa odtiaľ tak ľahko nedostane. Hej, je to veľmi náročné. A čo tak ďalej napríklad, ako sa liečiť, čo môžeme užívať teda počas, keď už sme chorí a nechceme ísť k lekárovi na vlastnú päsť, čo sa odporúča? Takto, keď ste chorí, tak treba ísť k lekárovi, však ja musím z niečoho vykázať poisťovni tie body. Tak pokiaľ ide o už samotné ochorenie, že človek je chorý na tú chrípku a nepríde k doktorovi, tak na čiku veľa treba papať. A v primeranej miere aj pohyb na čerstvom vzduchu, ale pokiaľ sú teploty, tak samozrejme ležať, piť, ležať. Áno. A napríklad, keď už teda máme nádchu, čo robiť s nádchou? Ja sa vysniakam, dať to do koša. Čo je teraz? Viete, tá prasečia chrípka, ona je taká veľmi agresívna, že ako postupovať s týmto vlastne po odpadom. Čo sa týka symptómov sprevádzajúcich ochorenie chrípky, ako vy ste spomenuli to sopiky, že áno, tak odporúčam, akože sú dva spôsoby. Jeden vám poviem, ale poviem toto medzi nami v ordinácii. Dá sa spraviť, že... Ale to len keď vás nikto nevidí. Týmto vlastne ušetríme na servítkach. Ušetríte na servítkoch, ale len keď vás nikto nevidí, keď vás niekto vidí, ja som vám to nepovedal. Druhý spôsob je používať jednorázové papierové vreckovky. Spravíte normálne, zoberiete vreckovku, dáte najlepšie do koša. Lebo keď to dáte do kabelky, môže sa stať, že vám zazvoní mobil, je tam tá vreckovka, idete zobrať mobil a stane sa nepríjemnosť niekde v spoločnosti. A o tom, akože už sa tu nebudeme teda ďalej rozhádať. Čo môžeme robiť počas toho, keď sme chorí? Máme teda horúčku, teplomer. Ako čo by ste chceli robiť? Napríklad, že môžem hrať futbal, no to fandiť. Rozhodne nie, akože pohybové aktivity eliminovať na minimum. Jediný takú fyzickú aktivitu, ktorú by som odporúčal, je masturbácia. Ale to tiež, keď ste doma chorí a nikto vás nevidí, alebo... keď vás niekto ide zazieť z toho púse. Hej, to je ako s tými vreckovkami. Á, presne tak, dobre hovoríte. No a čo teda s tými pár dňami po? Môžeme chodiť medzi ľudí, môžeme na nich kýchať bez toho, aby sa nakazili? No tak je tam stále riziko, že už aj keď človek nemá nejaké symptómy, nemá teplotu, už nemá soplíky, môže ešte stále nosiť ten vírus chrípky v sebe. Takže treba byť mimoriadne hygienický. Chce sa vám kýchnúť, tak urobíte, že alebo a potom tak. Takéto klasické. To nie. Zoberiete veckovku a spravíte takto.
Aha. Ale hlavné je, aby keď idete teraz v autobuse, aby ste v cirkuse, po našom v cirku, tak kýchať vždycky smerom do rukáva. Viete, aby ste videli program, tak neurobíte, že a dáte si ten rukáv. Áno. A vidíte aj program, aj sa rozprávate zodpovedné voči ostatným divákom. Pán doktor, myslím, že sme vyčerpali túto veľmi obsiahlú tému. Máte ešte niečo, čo by ste nám odkázali všetkým, čo už si prežili chrípku, alebo sa na ňu ešte len V prvom chystajú? rade chcem poukázať na tú prevenciu pred chrípkou, lebo mnoho jednoduchšie chrípke predchádzať. A keď už tú chrípku máte, tak hovorím tú pohybovú aktivitu eliminovať. No, to by bolo asi tak zhruba všetko z mojej strany, pani redaktorka. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Prosím aj na budúce. Do počutia. Si čo? Mám povedať? Už môžem odísť.